Čo je podľa vás najlepším nákupom za leto 2020? Bude to Souček, Coufal, Ruben Dias, Ashraf Hakimi? Napíšte mi váš názor do komentára. Video lajknite, ak ste tu nový, hoďte odber so zvončekom. No a ak chcete video s 10 najhoršími nákupmi, tak napíšte hashtag najhoršie nákupy. Poďme ale na tie najlepšie. Zároveň dodám, že hneď po prestupovom období som robil aj video s 10 najlepšími nákupmi, áno, takže som ho už robil, ale hodnotil som skôr financie, či ten prestup dáva zmysel, kvalitu a podobne. Ako vyzeral môj zoznam, hneď vám ho poviem. Idem od 10. miesta. Takže Dias, Telles, Tonali, Chilwell, Reguilón, James Rodriguez, Sané, Werner, Thiago a Hakimi. Áno, niektoré prestupy vyšli viac, niektoré vyšli menej, ale čo je pozitívne, ani jeden nákup nebol vyslovene prúser. Samozrejme, Tonali zatiaľ nevychádza, ako sme všetci chceli, ale nie je to vyslovene prúser. To určite nie, ani Werner nie je určite prúser. No a čo nákupy? Dias, fantastický. Ashraf Hakimi, fantastický. Takže teší ma fakt, že som týchto 10 prestupov trafil. Stojím si samozrejme za nimi, niektoré vyšli viacej, niektoré vyšli menej, ale ako som už povedal, ani jeden nebol prúser, čo ma samozrejme teší. Čo je dôležité, poďme na 10 najlepších nákupov, prešlo pol roka, môžeme reálne hodnotiť výkony, takže poďme na to. Takže 10. miesto Diego Jota. Áno, viem, dlhý čas bol zranený. Aj napriek tomu som ho dal do tohto zoznamu a samozrejme stojím si za tým, pretože Jota hral v úvode fantasticky, bol jedným z najlepších hráčov celej Premier League a určite bol aj najlepším hráčom celého Liverpoolu. Dovolím si povedať, že ak by nebol zranený, Liverpool by bol na oveľa lepšej pozícii, pretože áno, za Jotu tam nie je žiaden variant, respektíve za Salaha, Maneho a Firmina nie je žiadny iný variant a neklamme si, Origi, možno aj Shakiri, aj keď Shakiri je samozrejme lepší, Minamino, to nie sú hráči na úrovni Jotu. Ale Jota je rozdiel a dovolím si povedať, že Jota by posadil možno aj Maného a určite aj Firmina. Takže to, že sa tento portugalský krídelník zranil, je pre Liverpool veľké mínus. Prirovnal by som to k zraneniu Van Dijka, ale samozrejme, čo sa ofenzívy týka. Dôležitá je aj cena 45 miliónov, za mňa vôbec nie katastrofa. Normálna suma, podľa mňa ešte možno až nízka na to, ako Jota hral v úvode, takže to, že sa Jota vracia pomaly do zápasového rytmu, že už tam nastupuje, je veľké plus a môže to ešte zohrať úlohu v boji o Ligu majstrov, respektíve o top 4 v Premier League. Jota, skvelý hráč. 9. miesto Emiliano Martinez. O tom sme možno v minulom roku ešte poriadne aj nepočuli. Urobil si meno hlavne v závere sezóny, respektíve v tej minulej sezóne celkovo. No a čo z neho urobila Aston Villa? Respektíve aký nákup urobila? Tento borec stál 17 miliónov a aktuálne ho radím za najlepšieho gólmana celého ročníka Premier League. To za 17 miliónov je celkom solidný biznis. Aj Emiliano Martinez môže za zlepšené výkony Aston Villa. Určite áno. OK, je tam samozrejme Grealish, je tam Watkins, je tam Luis, tých hráčov je tam samozrejme viacej, ale Emi Martinez je kvalita, stabilita a určite sa ale nemôžeme posmievať nejakou Arsenalu, že ho predali, pretože oni majú Lena, jasnú jednotku, za mňa ťah, ktorý dáva zmysel, no ale Aston Villa to vychytala vynikajúco a mať v týme najlepšieho gólmana Premier League za 17 miliónov, skvelý biznis. 8. miesto Henrik Mkhitaryan. Skvelý nákup urobil aj AS Rím. Ten po ročnom hosťovaní kúpil, respektíve podpísal Mkhitaryana zdarma z Arsenalu. Arsenal rozviazal kontrakt, respektíve predali ho za nulu. Môžeme to takto povedať. No a Mkhitaryan patrí k najlepším hráčom Serie A a určite spolu s Pellegrinim ho radíme k najlepším hráčom AS Rím. On má v tejto sezóne 9 plus 9. Viac gólov má iba Veretout, ten má 10, ale kope penalty. Mkhitaryan má 9 gólov bez penalty, k tomu 9 asistencií, 18 kanadských bodov, zdarma, nesmierna kvalita, musíme to oceniť, skvelý nákup AS Rím.
Samozrejme, niekto môže povedať, že Mkhitaryan už zrejme bude mať to najlepšie za sebou, otázka, aký má plat, nakoľko má zmluvu a podobne, ale za mňa určite lepší nákup, respektíve príchod, ako podpis Pedra. Nebudeme si klamať, Mkhitaryan je lepší futbalista, viac mu to sadlo, hraje lepšie, takže treba oceniť aj Mkhitaryana a klobúk dole, už som nečakal, že bude hrať takto, no ale mýlil som sa. 7. miesto James Rodriguez, opäť hráč, ktorý mi vytrel zrak. Ja nie som fanúšikom Jamesa Rodrigueza, nie je to hráč, ktorý by spĺňal nejaké predpoklady môjho ideálneho futbalistu, ale klobúk dole. Premier League mu sadla brutálne, dôvera Ancelottiho je tam a o tomu asi ide, to potrebuje James a hraje vynikajúco. Navyše, Everton ho podpísal zdarma, James ich nestál nič, no a tá enkláva fanúšikov, ktorú spolu priniesol do Evertonu, je brutálna, takže aj z pohľadu marketingu prestup Chamesa musíme oceniť a dáva to zmysel. Chames je hráč, ktorý podľa mňa svojim hviezdnym statusom ďaleko prerástol Everton. Taký hráč v Evertone podľa mňa možno ani nikdy nebol. OK, môžeme sa baviť Wayne Rooney, možno v Anglicku, ale celosvetovo Chames je niekde úplne inde. Proste populárny futbalista. Za mňa z istej časti prehypovaný, určite áno, pretože dal tie pekné góly o Finka, Gaelic a podobne, ale výborný nákup, respektíve výborný podpis, ak to mám tak povedať. James patrí k najlepším hráčom Evertonu, nestál nič, sadlo mu to dokonale, klobúk dole. 6. miesto Nicolo Barella. Jeden z najlepších hráčov celého Interu, spolu s Lukakuom a Ashrafom Hakimim. Aj on prestúpil oficiálne, až teraz v lete, tak som si ho tu dovolil dať, i keď vieme, že súčasťou Interu bol už skôr, ale Nicolo Barella patrí určite k najlepším záložníkom celej séria. Možno k najlepším záložníkom na celom svete. Stál nejakých 28 plus 12 za to predošlé hosťovanie, čiže dajme tomu dohromady 40 miliónov, ale je to mladý futbalista s potenciálom a za mňa asi aj jednotka celej talianskej reprezentácie. Barella je za mňa budúci symbol Interu, samozrejme, ak nemá v pláne nejaké odchody. Ak niekto stojí za úspechom Interu, tak je to Barella. Samozrejme, nechcem to škatuľkovať, ide to ruka v ruke, Conte, Lukaku, Hakimi a podobne, ale Barella je vynikajúci futbalista, komplexný hráč, ktorý nemá nejaký nedostatok. Proste presuje, bojuje, dokáže poslať finálku, dokáže dať gól, aj videli sme to v zápase s Juventusom. Skvelý hráč. Za mňa je Barella ten typ futbalistu, ktorého žeriem. James to nie je, ale Barella to je úplne môj typ hráča, ktorého by som chcel mať vo svojom tíme a po ktorom možno pôjdu aj svetové veľkokluby. Nie aby Inter bol zlým tímom. 5. miesto André Silva. Aj ten bol súčasťou Frankfurtu už skôr, oficiálne ale prestúpil až toto leto, no a stal smiešne 3 milióny. Aj keď vieme, aká je pravda, bola to prakticky výmena za Ante Rebiča. Nebudeme si klamať, Rebič šiel do AC-čka, no a Silva šiel z AC-čka. Jeho gólové štatistiky sú impozantné. 22 zápasov, 19 gólov, to je klasa. Lepšie je iba Haaland a Lewandowski v Bundeslige. Žiadny lepší útočník tam proste nie je a to sú fakty. Sice sa v AC-čku nepresadil, ale opäť, jeho čísla v Portugalsku boli skvelé a ja neviem, čím to je, ale útočníci vo Frankfurte sú proste bombardéri. Viď Jovič, viď Haller, viď aj Rebič, no a viď André Silva. No a nezabúdajme ani na potenciál tohto útočníka. On má stále iba 25 rokov. Stál 3 milióny, oficiálne. No a za koľko ho predajú? Za mňa 60? Kľudne. Oni si môžu pýtať za Silvu 60 miliónov. Veď pozrime, čo si pýtali za Joviča, ktorý mal jednu vydarenú sezónu. Takže aj z tohto pohľadu je nákup Silvu pre Frankfurt skvelým ťahom, pretože oni ho speniažia za obrovské prachy a už teraz sa hovorí o záujme svetových veľkoklubov, už minulý rok sa hovorilo o záujme United a podľa mňa tento rok sa tam zamiešajú ďalšie týmy. Skvelý biznis. 4. miesto Luis Suárez. Za 6 miliónov ho predala Barcelona do Atletika Madrid. Zmysel? Nerozumiem tomu. To, že Barca predala Suáreza, respektíve, že sa ho chcela zbaviť, chápem. Barca potrebovala omladiť, zbaviť sa tých hráčov s vysokým platom, prestavba bola potrebná. Ale že ho predajú do Atletika, veď to je ich druhý najväčší konkurent. Nerozumiem tomu.
Áno, viem, Suárez možno chcel ísť do Juventusu, ale to sa nestalo, to nikoho už nezaujíma. Skončil v Atletiku a on ich reálne ťahá k ligovému titulu. A to je nemysliteľné, to je obrovský škandál doslova, že jedného z najlepších strikerov celej futbalovej histórie, ktorým proste Suárez je, predáš do konkurenčného tímu. A hoci už má svoj vek, Suárez vždy dával góly a on ich dáva aj v Atletiku. Veď len vďaka nemu utočí Simeone na titul. Samozrejme, je to spôsobené aj tým, že Barca a Real majú krízu, nie sú na vrchole, ale Luis Suárez je tým takým pomyselným jazyčkom na miske váh. Veď ten borec dal 18 gólov v La Lige. 18 gólov. To je šialenstvo. A oni ho predajú do Atletika? Nikdy tomu nepochopím, nerozumiem tomu. Každopádne Atleti, skvelý nákup. Konečne nejaký nákup vyšiel a hodnotím ho veľmi, ale veľmi pozitívne. Tretie miesto, Tomáš Souček. Nikto nemôže povedať, že tam Tomáš nemá byť. Respektíve, že je tam len preto, že je to Čech. Je to nezmysel. Vieme, že Souček je vo West Hame už od januára, ale oficiálne sa stal hráčom kladivárov až v lete, keďže West Ham nezostúpil, aktivovala sa klauzula, vieme, ako to presne išlo. Čo je dôležité, Souček vyšiel dohromady West Ham na 20 miliónov. To je potrebné povedať, no ale ako hrá? Veď on hrá ako 50 miliónový futbalista. 8 gólov do víkendu, 8 dôležitých gólov do víkendu, dokonale pasuje do Moiseyho štýlu. Proste, to ako tam Souček zapadol, to je neskutočné a za mňa je to adept do najlepšej jedenástky celej Premier League za sezónu 2020-2021. No ale poďme ďalej, on je reálne strojcom úspechu West Hamu, on ich ťahá do Ligy majstrov, to by bol obrovský úspech pre West Ham. Samozrejme, Moyes, Antonio, Declan Rice, Creswell, Coufal, netreba zabúdať ani na tieto mená, ale Souček je možno aj najväčšou hviezdou celého West Hamu. I keď áno, anglickí fanúšikovia si idú Declana Ricea, samozrejme ja im to neberiem, ale za mňa osobne je to Souček. Ja sa to nebojím priznať. Souček je skvelý. Čo je ale dôležité pre West Ham, on svoju hodnotu ešte navyšuje. On stál dohromady tých 20, ale on na rok môže ísť za 60. 60 miliónov pre West Ham, to je krásny peniaz. Opäť môžu doplniť káder, predajú ešte Declana Ricea, dajme tomu toto leto, ďalší rok pôjde Souček a môžu ísť takým modelom Leicester City, že proste jednu hviezdu predáš, ale kúpiš ďalších troch kvalitných futbalistov. Takže West Ham sa môže udržať na špici relatívne veľmi dlho. Samozrejme otázka, ako to zvládnu. Druhé miesto Ashraf Hakimi. Veľmi ma teší, že som tohto hráča v minulom videu zaradil na prvé miesto, teraz klesol iba o jedno a takto si predstavujem nákup. Kupuješ mladého hráča s obrovským potenciálom, kvalitou a presne vieš, kde bude hrať, ako bude hrať, proste pasuje do toho systému Conteho ako nikto. Parádny nákup, parádny futbalista, 6+4 v sérii A, podpora útoku, dokonalosť. Dovolím si povedať, že ak by mal Inter na ľavej strane ešte jedného Hakimiho, respektíve inými slovami Angelina, Gosenca alebo Kostiča, ďalšie skvelé meno, tak by určite nevypadol v Lige majstrov. No a ak takýto hráč príde v lete, respektíve ak Di Marco bude hrať tak, ako hraje vo Verone, tak Inter môže byť ďalší rok kľudne čiernym koňom v Lige majstrov. A viem, samozrejme, je to ešte predčasné hovoriť, ale ak nájde Inter druhého Hakimiho na ľavú stranu, tak bude nezastaviteľný a Juventus im nedokáže konkurovať ani ten ďalší rok. Skvelý nákup, takto sa mi to páči. Všetko proste dávalo zmysel od samého začiatku až po samý koniec. Prvé miesto Ruben Dias. Čo si budeme hovoriť, v minulom videu bol na 10. mieste práve preto, že nevedeli sme, či dokáže naviazať na tú svoju kvalitu z portugalskej ligy a tá cenovka bola trošku prestrelená. Ale ako to hodnotíme teraz? Dias je najlepší stoper na svete, práve teraz, za mňa určite, no a dokázal pozdvihnúť celý Manchester City. To je doslova Van Dijk efekt. Vieme, aký bol Liverpool pred Van Dijkom a aký bol po. Vieme, aké bolo Manchester City minulú sezónu, proste stratili Laporta, tá obrana horela, prišiel Dias, Van Dijk efekt. Urobil presne to, čo napríklad nedokázal Maguire v United a stále ešte viacej. Takže Ruben Dias, najlepší nákup. Jednoznačne tu proste nie je o čom. Nezabúdajme ani na to, ako dokázal pozdvihnúť Stonesa. To je fantastické, Stones je výborný, ale prečo?
práve vplyvom Rubena Diaša. Osobne by ma vôbec neprekvapilo, ak by sa tento portugalský stoper stal najlepším hráčom celej Premier League v tejto sezóne. A to má konkurenciu akože dosť silnú. Ilkay Gundogan, Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes, to idem teraz z hlavy. Ale Diaš za mňa veľmi silný adept a ak by mám hlasovať asi práve teraz, tak hlasujem za neho. No a ak Manchester City uspeje v Premier League, čo samozrejme asi uspeje, a nedaj Bože ešte aj v Lige majstrov, tak za mňa bude práve Ruben Diaš tým symbolom. Nikto iný, ale on. On bude tým Van Dijkom, ako som už povedal, a hráčom, ktorý si zaslúži obrovské uznanie. Takže Ruben Diaš, najlepší nákup minulého leta. Nezabúdajme ani na ďalšie skvelé nákupy, ktoré nevošli do tohto zoznamu. Mám tu pár vypísaných, tak vám ich môžem prečítať. Napríklad Coufal. Skvelý nákup. Ten borec stal 5 miliónov a patrí k najlepším pravým bekom celej Premier League. Skvelý nákup. Ďalej, Emre Can, Rafinha do Lícu, Fofana, Jude Bellingham, Kevin Folland. On drtí Monaku neskutočne, takže aj tieto mená treba brať v úvahu. Napíšte mi do komentára, ktorý prestup sa vám najviac páčil. Bude to Diaz, bude to Hakimi. Píšte, komentujte, reagujte na to, ako sa vám páči moja desiatka. Lajkujte video, no ak ste tu noví, hoďte odber so zvončekom. Zdraví vás Vilko, nazdar.